Ticho na chodbe, prosím! Dobre, počkajte, upravím toto. Nelasknem sa? Slovensko je známe nielen horálkami. Slovensko je známe nielen horálkami. Literárnej tvorby. Takže odkiaľ mám teraz ísť tento jazyk? To sa tam rozpráva? Alebo východniarsky som zatiahla. Dobre. Idem ďalej. V druhom je lekno biele. Lekno. Mačovia a ovce. Pekného historického... čoho? Bože, to úplne to mám inak napísané, chápeš? To je super. O tom tam nehovorím, to je blbosť. V minulosti sa z nej vyrábalo oblečie. Wow, krásne slovo som vymyslela. Vlas. Mám pocit, že škúlim. Ale ty musíš byť... Aha, chápem. Ale baví už návodne. Čo teraz? A samozrejme... A samozrejme? Mhm. Prestaň. To bolo jak z reklamy. Doma mi to šlo lepšie, vám poviem. Odkiaľ? Od začiatku? Ešte to chceš opakovať? Nie. Nechceš.